dnešného videa. Dneska tu je infopačka ohľadne toho kanálu. No, nenatočila som preto, pretože ma to nebavilo a takisto ani sa o mne nebavilo. Takže preto som nenatáčala a som aj lenivá upravovať vo Filmore. Áno, kupovala som si ďalšie a nenatočila som to, lebo ma to nebavilo a kupovala som ho na rýchlo. Ale to myslím, že vám tak moc nevadí. A ja vám to určite upravím. Cez prázdniny vám budem určite natáčať videa. Natočím vám video z dovolenky, to budú len fotky. Potom vám odfotím fotky, kde som natáčal vinetu. A potom ešte nejaké ďalšie videjka, pokiaľ mi napíšete do komentárov. Takže to je asi také rýchle vysvetlenie. A prosím vás, píšte mi kľudne do komentárov, aké videá by som mala natočiť. Napríklad BFF, otázky, alebo to, alebo video to, anebo to. Proste, že mi napíšete, že či mám radšej zimu, alebo leto. Takže tak. Môžete mi kľudne napísať niečo aj z reality, ale kľudne sa vám ukážem. Ale nie nič dlhé, lebo ja som aj tak lenivá strašne. Takže toto by bolo asi všetko a ahoj od ďalšieho videjka. Bye!